Špina, bordel, prach, keď ťa chytím, ty malý smrad, tak utečieš rýchlo von, lebo bude veľký tlk, ale máma, tak buď dobrá, nebuď taká zlá. Tak poď ku nám do keľu. Nikdy nejdem do smiechu. Nikto to má, jak to vajce. Bláznovstvá sú na rompajce. Okamžite poď, lebo cítim smrad. Ja chcem ti cítiť bled, dodetím jak dedo, utečím jak dedo, utečím jak dedo, ty sprostý smrad. Dum. Ja chcem cítiť chlad, nie, a ty si veľký smrad. Utečiem jak s týmto, vybehni von z kúpaliska. Utečiem jak smrad, ty si veľký blázon. Tak to utečiem, ja som ale. Poďte rýchlo von, utečiem jak koň. Nikto nevie, prečo s tým zaškrtím ho na krku. Utečiem jak celý pán, ja som veľký Gastafix. Utečiem a otočka, je to mám ja mogočka.